Železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Horní Lideč, pravidelný príchod 13 hodín 36 minút, prišiel k nástupišťu 2, koľaj 8 vpravo. Vlak tu jazdu končí. Prosíme, vystúpte. Prestupujte do osobného vlaku smer Ilava, Trenčín a Nové Mesto nad Váhom na nástupište 1, koľaj 7. Osobný vlak Železničnej spoločnosti Slovensko, smer Ilava, Trenčín a Nové Mesto nad Váhom, pravidelný odchod 13 hodín 43 minút, stojí pri nástupišti 1, koľaj 7.